There are days I wake up and I pinch myself. You're with me, not someone else. And I'm scared, yeah, I'm still scared. That is all a dream. 'Cause you still look perfect as days go by. Even the worst ones, you make me smile. I'd stop the world if it gave us time. 'Cause when you love someone, you open up your heart. When you love someone, you make room. If you love someone and you're not afraid to lose them, you probably never loved someone like I do. You probably never loved someone like I do. When you say you love the way I make you feel. Milí svadobní hostia, dostalo sa mi tej cti prihovoriť sa vám pri tejto slávnostnej príležitosti, keď sme sa zišli osláviť vzácny deň dvoch mladých ľudí, ktorí si dnes podávajú ruky so sľubom lásky a vernosti pred Bohom, vykročia na spoločnú cestu životom. Milá Aneška, milý Adam, chystáte sa za malú chvíľu urobiť jeden z najdôležitejších krokov života, vstúpiť do zväzku manželského. Váš hlboký vzťah, ktorý dnes upevníme uzavretím manželstva, nech vás sprevádza celý život a pomôže vám spoločne prekonávať ťažkosti, prekážky, ako aj spoločne prežívať radosti vášho spoločného života. Vyzbrojte sa na túto cestu vzájomným porozumením, odpúšťaním a nikdy neopúšťajte jeden druhého ani v radosti, ani v smútku, ani v bolesti. V tejto slávnostnej chvíli si spomente aj na všetkých, ktorí vám pomohli dosiahnuť toto šťastie. S hlbokou vďačnosťou sa poďakujte svojim drahým rodičom za všetku lásku, starostlivosť, obetavosť, ktorou vás zahrňali už od útlej mladosti. Drahí rodičia, prv, ako vykročí tento mladý pár na spoločnú cestu, prichádzajú k vám, aby z úprimného srdca poďakovali za všetko, čo ste pre nich z lásky urobili. Uvedomujú si, že možno nieraz voči vám aj sa nevďačne zachovali a preto odprosujú vás za to, ak vám niekedy zármutok spôsobili. Ďakujú aj vám, drahí súrodenci, za dobré spolunažívanie a tiež, ak vás niekedy nahnevali, prosia o odpustenie. A teraz, vážení rodičia, prosíme, aby ste vášmu synovi a dcére udelili rodičovské požehnanie, ktoré im bude posilou na ich životnej ceste. Prosím budúcich mladomanželov, aby po mne opakovali. Drahí rodičia, prosíme vás o rodičovské požehnanie. Mama, otec, za všetko vám ďakujeme, že v žilách mám vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Sľubujem, nikdy nezabudneme, že v žilách mám vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Tam rodnú reč krásou nazveme, v nej človeče máš svoje ľúbenie, kde striehnú orly tatranské a dvom záleží na láske, kde pastie.
nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Milá Aneška, Adam, snúbenci, o chvíľu manželia, vy, ich rodičia a všetci príbuzní, priatelia, priateľky, známi. Prišli sme na peknú slávnosť, na vysluhovanie sviatosti manželstva dvoch mladých ľudí, ktorí si do života berú to najcennejšie, lásku, ochotu sa obetovať 24 hodín. Tešíme sa, že môžeme byť pri tejto vašej hodine H, teda hodine, kedy si poviete svoje áno, vyslúžite si sviatosť manželstva. Budeme sa za vás modliť. A ja, aj Matúš, obetujeme ako takí vaši rodiny, príslušníci takmer, ja teda ako takmer, ale ja sa cítim duchovne, vyprosovať, mu slúžiť svätú omšu, aby vám Pán požehnal. Veľa detí. Keď je jedno, to lepšie, keď je viacej, lebo sa naučíme sa deliť, tešiť sa, radovať. V pondelok sme sa stretli aj Aneška a Máša. Pred kostolom sme sa dali do takej debaty aj s pánom farárom, že aké sú tie 4 kritéria, na základe ktorých ľudia hodnotia kázeň kňaza. To je, či bola dlhá, alebo krátka, či bola dobrá, alebo zlá. A keď sa človek opýta, a o čom bola, neviem. Nechcem, aby sme hodnotili aj moju kázeň na základe týchto 4 kritérií. Nechcem, aby ste počúvali mňa, ale započúvajme sa do dnešného Božieho slova. Spomínam si na takú milú skúsenosť, že keď som bol seminarista v tých nižších ročníkoch, sme chodievali do zeleného domu, kde boli starší kňazi. A jeden starší kňaz bol už taký hluchý. Akurát, ktorý mal službu spolužiaka, tak sedel vedľa neho, keď diakon čítal evanjelium a zhodou okolností bolo evanjelium práve o tom, ako Pán Ježiš viedol takú diskusiu s farizejmi. Čo poškvrňuje človeka? Pán Ježiš hovorí, kto má uši na počúvanie, nech počúva. A tento staručký hluchý kňaz sa pýta môjho spolužiaka, a o čom bolo evanjelium? On rýchlo sa tak vynašiel a mu hovorí, kto má uši na počúvanie, nech počúva. Aha, ďakujem. Taká milá príhoda, ale naozaj to iba tak na odľahčenie aj tých skutočností, ktoré sa odohrali pred sobášom, aby sme naozaj sa započúvali do dnešného Božieho slova, ktoré je pestré. Vidíte, že tu mám kopec pomôcok a priznám sa, že modlil som sa za vás a práve pri kosení záhrady s pískom pod Hradimi prišli také myšlienky, ktoré by som vám, alebo s ktorými by som sa chcel s vami podeliť. Schválne si tak vybrané aj čítania evanjelium, ak si ich dobre počúvali, tak môžeme zistiť, že evanjelium, Božie slovo, nie je nejaký prežitok, ktoré je 2000 rokov staré a niekedy, keď zoberieme knihu Tobiáš, aj viac. A myslím si, že je veľmi aktuálne aj pre vás. A začal by som práve dnešným evanjelium, ktoré odznelo, kedy Pán Ježiš povedal, toto som vám povedal, aby vo vás bola moja radosť, aby vaša radosť bola aká? Úplná. Boh nechce byť nejaký troch, nechce vám dať iba časť svojej radosti, ale chce, aby tá jeho radosť bola vo vás úplná. Samozrejme, ak budete zachovávať moje prikázania, ostanete v mojej láske, ako ja zachovávam moje prikázania. Častokrát príkaz alebo prikázania berieme ako niečo, čo nás zotročuje, niečo, čo nás
šrobuje a oberá nás o prežívanie tej našej slobody. Ale práve v dnešnom evaníliu počúvame, že Boh nám nedáva prikázania preto, aby nás zošroboval, ale práve naopak. On túži a chce, aby sme prežívali tú radosť a v plnosti. Aj vy, aj napriek všetkým tým okolnostiam, ktoré sa tak zomleli, tešili ste sa práve na tento deň, nie? Tešili ste sa, veď toľko príprav a toho všetkého. Kedy ten deň príde, boli ste plní očakávania. Aj v dnešnej knihe Tobiáš, ktorú sme počuli práve v prvom čítaní, po svadobnej hostine Tobiáš povedal Sáre. Aké krásne by bolo, keby to Adam povedal Aneše. Staň, sestra, staň, manželka moja, a modlíme sa a prosme nášho Pána, aby sa nad nami zmiloval a dal nám zdravie. Aneška vstala a začala sa modliť a prosiť Pána, aby im daroval zdravie. A hovorili: Zvelebený buď, Bože našich otcov, a nech je zvelebené Tvoje meno po všetky veky vekov. Nech Ti dobrorečia nebesia aj všetko Tvoje stvorenie po všetky veky. Krásna Tobiášova modlitba. Nie. A k tomu ste pozvaní aj vy. Aby Boh bol súčasťou vášho života. Práve toto je vyjadrenie, že prichádzate tu do Božieho chrámu, aby ste si vyslúžili sviatosť manželstva. Nie je to obyčajná zmluva, ale je to sviatosť, ktorú prijímate. A ja vám prajem, aby naozaj to, čo príjmete, aby ste všetkým ľuďom naokolo dokázali svojim životom. Nie rozprávaním, nie jazykom, ale svedectvom svojho vlastného života, že prežívate tú plnú radosť, ktorú nám Kristus chce dať. A to si uvedomujem aj ja vo svojom kňazskom živote. Teda márne by bolo moje hlásanie, márne by bolo aj moje kňazstvo. Ak by som ja vo svojom srdci neprežíval tú radosť z kňazstva. Akurát proste toho, čo sme sa pýtali, že pred koľkými rokmi sme tu boli na mojej primičnej svätej omši, a to je už 8 rokov. Ako to uteká. A dennodenne sa aj ja modlím za to, aby stále to moje srdce horelo láskou. Láskou k Bohu, láskou k Jeho evanjeliu. A dennodenne sa presviečam o tom, že naozaj to evanjelium nie je prežitkom. Ale ak sa ho snažíme žiť vo svojom každodennom živote, tak je to nádherné. Môžeme povedať, je to prechádzka rúžovou záhradou. Ale vieme, že rúža obsahuje aj trny. Ale my vieme, že rúža je krásna. Aj keď je možno na dotyk vychýľaná. Potom mi prišlo práve druhé čítanie, ktoré sme počuli dnes, a to čítanie sme mali možnosť počuť na slávnosť zoslania Ducha Svätého, kedy apoštol Pavol hovorí Galaťanom, kedy sa tak zamýšľa nad skutkami tela a skutky ducha. A krásne to rozlišuje, čo sme my schopní dať sami zo seba. Sami zo seba sme schopní dať iba skutky tela, tie sú zjavné. A hovorí, je to smilstvo, nečistota, chlípnosť, modloslužba, čary nepriateľstva, sváry, žiarlivosť, hnevy, svatý, rozbroje, rozkoly, závisť, opilstvo, výhrenie a im podobné. A to isté mi rada, milá Aneška, bude prítomná aj vo vašom živote. Ak sa budete snažiť dať iba sami zo seba, dáte iba toto. Ale apoštol Pavol Galaťanom hovorí, ovocie ducha. A naráža práve na Ducha Svätého. A ovocím ducha je láska, radosť, spokoj, zhovievavosť, láskavosť, miernosť, zdržanlivosť. Vy príjmate a uzatvárate sviatosť manželstva. A dokonca ste aj pobirmovaní. To znamená, že máte plnosť daru Ducha Svätého. Vieme, aké sú dary Ducha Svätého. Že to je múdrosť, rozum, rada, síly, poznanie, náboženstvo, vážne voči Bohu. To znamená, ide o tú spoluprácu.
do akej miery vy budete otvorení pre prijatie Ducha Svätého. Vo svojej príspe máme kachľovú vec. A vieme, z čoho je vystavená tá kachľová vec. Zo šamotových telies. A tak si kladiem otázku, ja som si položil tú otázku a použil som aj pri kázni, že či môže milovať človek, ktorý je nemilovaný. Môže? Môže šamotová tela vydávať teplo, ak ona nie je nahriata. Môže dať teplo sama zo seba. Nikdy to teplo nedá. Ona potrebuje byť pri tom zdroji tepla. A tým zdrojom tepla v tej kachľovej peci je práve ten oheň, ktorý vy potrebujete teda vytvoriť a založiť. A tým ohňom v tej kachľovej peci sú práve sviatosti cirkvi. To je tá viditeľná Božia milosť, to je ten oheň, ktorý v nás je a chce byť rozpálený. A iba od nás záleží, či budem pri tom ohni blízko alebo vzdialený. A ja vám opäť prajem, aby ste boli pri tom zdroji, pretože Boh je láska, Boh je radosť, Boh je zhovievavosť, Boh je zdržanlivosť, Boh je miernosť. Nemôžeme na to, čo sami nemáme. A tak pamätajte na tento deň. Nech vám sa hlboko vpíše do vašich srdc, do vašich myslí a čerpajte vždy a neustále sa vracajte k tomuto dňu. A na záver, malú chvíľu si navzájom vymeníte svoje manželské sľuby, teda súhlas a príjmete sviatosť manželstva. Ale dnešný deň nie je uzatvorený, teda nejakým završením, ale naopak je to začiatok. A ja vám prajem, aby ste vždy prežívali tú radosť z Evanjelia. Tú radosť toho, že máte jeden druhého. Dobre? A o to sa modlíme všetci, ktorí vás tu prišli naozaj sprevázať na tejto vašej spoločnej ceste. Pretože tu je začiatok. A môžeme žiť. Amen. Adam a Aneška. Rozhodli ste sa uzavrieť sviatostné manželstvo. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupcom cirkvi a pred cirkevnou obcov sviatostne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam. Je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Áno. Adam a Aneška. Ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Áno. Chcete si založiť rodinu, pýtam sa vás pred Bohom a cirkvou. Ste ochotní s láskou prijať deti ako dar Boží a vychovávať ich podľa Kristovho evanjelia a zákonov jeho cirkvi? Áno. Áno. Keď teda chcete uzavrieť sviatostný manželský zväzok, podajte si ruky a pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Ja, Adam, beriem si teba, Aneška, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím. Ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Ja, Aneška, beriem si teba, Adam, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Milí novomanželia, teraz prísahou potvrďte, čo ste si navzájom sľúbili. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáhaj.
Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáhaj. Teraz vám požehnám vaše snúbne prstenie. Požehnaj, Pane, tieto prstenie. Žehnáme ich v Tvojom mene, aby tí, čo ich budú nosiť, zachovávali neporušenú vernosť, plnili Tvoju vôľu, zotrvávali v Tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti, skrze Krista nášho Pána. Amen. Aneška, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. To sú stresy. Nie, ja to musím sám. Adam, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. If I could turn back the clock, I'd make sure the light defeated the dark. I'd spend every hour of every day keeping you safe, and I'd climb every I need you to see that you are the reason. I don't wanna fight no more. I don't wanna hide no more. I don't wanna cry no more. Come back, I need you. You are the reason. Closer, just a little closer. Come a little closer. I need you to hold me tonight. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken, 'cause I need you to see. Milí mladomanželia, Aneška a Adam, milá rodina, milí svadobní hostia, dovoľte mi, aby som vás privítal na dnešnej svadobnej hostine a zároveň vás požiadal o slavnostný prípitok, aby sme našim mladomanželom pripili na šťastný životný maratón, aby do života vykročili tou správnou nohou. Tak nech im Pán Boh pomáha. V radostiach i starostiach poprosil by som o prípitok na ich zdravie a nás všetkých. Živio, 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 živio. Mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta, živio. Mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta, živio, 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 živio.
que je me déteste. Quoi vous dire que les maintenant, cela ne vous diront pas. C'est pour des choses de moi, tout ce que j'ai, je le dépose là. Voilà. Ça me serait très pas de faire se foucher pas comme nous. Et moi, comme une aînée qui se va pour toujours. Je fais quand même parce que moi je sais pas m'aimer comme tout. Zaslúžia naše manželstvo, krásne otvorenie našej prvej slávnosti na naše pozvánky. No myslím, že v tejto chvíľke našim manželom pozývame našich zaujímavých manželov. Sa dívam na miesta, kde som raz bol. Už snívam, či spívam.
Slávne trošku, že zapotený, ale dáme ešte jednu takovýto veselú súcnú. Takže priateľa, nechám až do hodiny hlavnej. Ja by som ťa dievča ľúbil, keby si sa trošku smiala. Máš stále nás, celý tvářu tvár. Je dobre, že nie som smutný, na pohľady, ktoré pália. Skús usmiať sa, keď je to záleží. Takže z úsmevom až do hodiny hlavnej. Smiech! Smiech, zažij si líška, smiech spováčal, do tvojho snížka vrátia. Na celý nás sa podáže nás srdc. Smiech, zorej ústa, smiech nás nás, jasný na ústa, nechej nás, ja pelatírna, čar náš vo srdc. Keď sa dvaja veľmi ľúbia, píšu tanci nežné básne, viem, pre nich znie, len jeden tón. Keď si malé ticho zľúbia, že im bude spolu krásne, viem, horúci sa spolu lásky zvon. Takže krásny úsmev, priatelia. Smiech, zažij si líčka, smiech spovážia, do tvojho sníčka vrátia. Až bude pokosená tráva, málo kto takej odoláva. Viem, čo sa práve mnohým stáva. Poď radšej nechajme ju rásť, Miluška moja, prečo ma nemáš rada? Prečo? Snívam o tebe a myslím len na teba. Sklamala si ma, s iným si išla zase. Ty nevieš, ako tým raníš moje srdce. Na krajke tíškom dá sa noc už skladá. V srdce túžba pre teba stále hľadá. Miluško moje, s tebou chcem kráčať žitím. Teba mi osud učil už dávno vidím. Aby sme nezabudli takáto posledná tanková. Zabúdaj, zabúdaj, až sa doma usmieť. Posúvaj nám smiech, zabúdaj, zabúdaj, a to morál je. Zabúdaj, zabúdaj, až sa doma usmieť. Posúvaj nám smiech. Takže my nechceme trošku smíchli. Nestalo polubienke moje, je tak veľmi len tak málo, aby sa jej nič nestalo. Polubienke moje. Takže takáto hudobná hruška. Na
sa ma chyť a spoznaj ma, pevne ma drž, nenechaj ma. To silné puto tvorí náš domov, ako listy na korunách stromov. Ak zafúka vietor a opadá lístie, lietajú spomienky, duša nám rastie. Stúpajú s láskou vyššie a vyššie, tak sa ma chyť a spoznaj ma bližšie. Hej, dievča, povedz, či to smiem, z plavých vlasov vrkoče ti zapletiem. Naše telá krojom ozdobené, táto pieseň je o mne a o tebe. Hej, dievča, povedz, či to smiem, zatvor oči, tancom ťa povediem. Nechaj sa viesť, keď hudba hrá, táto pieseň je pre mňa a pre teba. tanečníci na parkete. Všetky ďakujem krásne, priatelia. I met you, I'm not that shy. Got me thinking, is it too soon to plan a life with you? You're the only one I want by my side. And it's always been hard saying what I wanna say, with the voices in my head telling me to run away. But tonight I find somebody who takes my breath away. Yeah, you do. Oh yeah, you do. I don't have to hide my feelings, 'cause you're the reason love comes easy. On nights like this it keeps on getting
poďme. Chlapi, nebodajte sa ostatní na parkete. Potrebujeme dámske silonky, poďme. Dámske silonky. Berte chlapi, dámy, kto im pomôže. Máme, ukážte, dámske silonky máme, druhé máme, tretiu máme, ešte jedna stolička je, ešte jedna chytro. Chlapi. Poďme. Poďme. Máme výhercov, priatelia, dajte im potlesk. Povraciame chytro silonky, priatelia, bereme jednu stoličku vonku, ďakujeme vedúcemu, ktorý sa tam zúčastnil. Máme tu 3 stoličky a samozrejme našich latinotanečníkov. Poďme na tanečný parket, 4 chlapi, 3 stoličky, jednu stoličku dáme preč. Kde sú 4 chlapi, kde sú? Poďme, nemotajme sa hrať, chlapi, za chvíľu očekujeme. Chlapi, potrebujeme dámsky rúž, chytro. Áno, ešte jedna stolička je voľná. Výborne, máme, takže potles, máme tu 3 súťažiacich priateľia, povracajme chytro rúže. Jednu stoličku dáme preč a ideme ďalej, poďme. Jednu stoličku preč a 3 tanečníci. Výborne a zabudli ste ich potleskovať, posúdzovať, pretože toto sú už skoro fináloví tanečníci. Chlapi, budeme potrebovať tie rúže. Nebe sa vás kontroluje. A teraz každý z vás donesiete 3 otlačky červeného rúžu na líco, jedno, druhé a na bradu. Dobre? Chytro, dámske, pánske, to je jedno, ale musia tam byť 3 otlačky, dobre? Poďme. Mladá pani to skontroluje, či sú 3, poďme. 2 stoličky, dobre? Ešte počkajme, mladá pani skontroluje, či máme 3. Máme 3 otlačky? 1, 2, 3, máme. Dajte potles, to pre nášho prvého. Ideme na druhý. 1, 2, 3, výborne, máme finalistov. Priatelia, dajte im veľký potlesk, pretože ide teraz rozbroj. Posledná stolička, dajte stoličky preč, lebo máme tu iba 2 chlapov. Dajte im potlesk, oni nepočujú. Dámska náušnica. Máme víťaza. Priatelia, máme víťaza. Veľká pochvala pre obidvoch, ale máme víťaza. Ja by som sa spýtal, od koho to je teraz? Je to východ, alebo je to Nižná? Východ! Dajte potles, povzbudenie. Dámy, potrebujeme ponožky. 2 ponožky, 2, dobre? Ej, tuto už sú oči. Dobre, máme, pozor, máme poslednú stoličku. A výborne, máme výherkyne, priatelia. Dajte veľký potles našim výherkyniam, samozrejme súťažiacej, ktorá nám vypadá. Ďakujeme krásne. Zobere, prosím vás, stoličku, vy povracajte ponožky, aby ste ešte prežili tento tanec. Stoličku dáme preč a poďme šup, ideme tancovať latino tance, pretože máme za chvíľu odčerčenie, dámy. Takže máme 1, 2, 3, 4 stoličky, 1, 2, 3, 4, 5 tanečníček. Výborne. Dámy, potrebujeme pánske tielka, poďme. Pánske tielka.
Problém. Máme prvá stolička obsadená, je to tu, prvá obsadená, druhá, ktorá bude druhá, ešte máme 3 stoličky, poďme tam, ešte máte 2 stoličky, jedna stolička, chytro chlapi, obetujte sa, máme? Ešte jedna stolička je voľná, dobre, poďme, tak môžu byť až košedov, to je jedno, sadaj, výborne, potleď, máme tu víťazky, potleď aj pre chlapov samozrejme, ukážte tie trička, máme, štviteľka, máme, výborne, tak dajte tu chlapom, aby neochoreli, zoberte jednu stoličku, prosím vás preč a ideme ďalej, poďte, tak zobať. 3 stoličky, 4 tanečničky, poďme, pozbuďte ich, priatelia, nebudú to mať ľahké. 4 tanečničky, 3 stoličky, výborne. Nepočujem. Výborne. Za chvíľu máme odčepčenia za minútu, tak musíme ísť. Potrebujeme nohavice. Pánske nohavice. Čo? Bez chlapov, iba nohavice. Dobre, jedna stolička obsadená, ešte máme 2. Jedna stolička, poďme. Máme vyhrkne 3. Výborne. Tento potlač by si postrál, myslím na že viac chlapi ako ženy. Ale dobre, chlapi. Nedávajte si ešte nohavice, pretože ešte budeme potrebovať ďalšie veci. Dobre. Nie. Dobre, dámy, veľký potles pre dámy. Povracajte nohavice chlapom. Nech nám nenachladnú. Dajte si stoličku preč. Dúfam, že vrátite tie správne nohavice. A poďme, ideme na tie radšie latino tance. Poďte. Dámy, potrebujeme kravatu. Kravatu, 2 stoličky, 1 stolička, výborne. Máme vyhrkyne, finálové vyhrkyne, ďakujeme našej účastnenej tanečničke, vrátime kravaty, bereme stoličku, máme finálové tanečničky, priatelia, no tak toto ide teraz do druhého. Dobre, chlapi, pripravte slipy, nie, poďte, tancujeme, tanečničky. A ideme do finále, priatelia, dajte im povzbudenie, finále! Možno vám teraz nevíde, ale potrebujeme motylíka pánskeho. Motylíka, kto má motylíka? Máme! Priatelia, veľký potles. A neuveriteľné, do Vánova prejeko. Oh,
Otec môj dobrý, aj vy, moja drahá mať, nadišla tá smutná chvíľa, keď sa musím od vás odobrať. Ďakujem vám za všetko, čo ste mi od malička dali, že ste ma radi mali a v láske vychovali. Vám, sestry moje milé, vám zanechávam všetko, čo som tu rada mala. Lavičku na dvore, kde som sedávala, chodník i záhradu rozkvitnutú. Zo srdca ľutujem každý plánny skutok, ktorým som vám spôsobila zármutok. Vaše odpustenie na cestu mi dajte a v dobrom ma spomínajte. A vás, milí rodičia, vás len o jedno prosím. Keď mi bude zle, aby som sa mohla prísť ku vám aspoň vyžalovať. Nič mi je neľúto, len mojej mamičky, že jej neodmením na starosť ručičky, že jej neodmením na starosť ručičky. Vážení rodičia, vážené svadobné zhromaždenie, prišli sme medzi vás z dobrej vôle a z poverenia tu prítomného mladého pána a z jeho vôle. Prichodí nám zhostiť sa úlohy, pre ktorú sme boli povolaní, preto kto chce počuť a vidieť, čo sa tu bude diať, nech ostane sedieť, lebo stáť. Kto nechce, nech ide domov spať. Tak a teraz nám už prichodí tá chvíľa, keď sa ťa, nevestička milá, tu pred všetkými prítomnými pýtam, po prvýkrát, či chceš tu prítomnému mladému pánovi po boku stáť a jeho zákonitou manželkou sa stať? Či dovolíš vienok sňať? A či radšej hlavu sťať? No povedz. Ťažko sa so slobodou lúčiť, no aby sme dobrým zvykom zadosť učinili a tvoj mladý život v omyle neutratili, pýtam sa ťa teda po druhýkrát, či dovolíš vienok sňať a či radšej hlavku sňať? Žalostná to pre nás chvíľa, keď som ku tebe pristúpiť musel, aby som ti vienok z hlavky odobral, ktorý si až dodnes pekne zachovala. Navzdor tomu ťa chcem, vienka, zbaviť a preto sa ťa pýtam po tretí a posledný krát. Tak si poriadne rozmyslí, čo mi povieš. Ale isto poriadne. Či dovolíš vienok sňať a či predsa hlavu sťať? No hovor. No. Vienok.
Ďakujem vám, mamko, za vaše dievčatko, že ste mi ho dali, pekne vychovali. Že ste mi ho dali, pekne vychovali. Pozri sa ty, dievka, na kostolnú väžu, už tvoju slobodu do ručníčka viažu. Pozri sa ty, dievka, Takže, milí hostia, poďme na tanečný parket do nášho svadobného kruhu po našich mladomanželov a môžete ich vytancovať, nech sa páči. Poďme níž na Košice, poďme, nech sa páči na tanečný parket do nášho tanečného kruhu.
What we're doing here ain't just scary, it's about to be legendary. Yeah, we're gonna be legends, gonna teach them all a lesson. We got this feeling in our souls we carry, it's about to be legendary. Oh, now, eventually they're gonna know who's right. To make a stand, you got to win the fight. Can't stand the heat, then just stay out the light, or you might never make it out alive. You gotta live without a compromise. Everybody here, you're